Ahojte, v dnešnom tutoriáli si ukážeme, ako si zmeníme oblohu na fotografii. Takto vypadala fotka predtým a takto po úprave. Ukážeme si dva spôsoby výmeny oblohy. Jeden je, že to musíme robiť ručne a druhý je funkcia vo Photoshope, ktorá nám vlastne vymení oblohu automaticky. Takže poďme na to. Zatvoríme. Otvoríme si fotografiu, držím, tu pustím. Dobre, v prvom rade si označíme tú oblohu, takže dám si dvojité V, Quick Selection a takto si označím oblohu, len približne, nemusí to byť voľako precízne. Tuto ešte toto dajme tomu, OK, teraz dám pravým a dám Select Inverse. A teraz si kliknem na Select and Mask. Tak, teraz si kliknem na túto druhú ikonku, na tento štetec a budem si obťahovať vlastne tým štetcom tie stromy, kde nám zostala tá modrá alebo biela farba. Takže keď začnem takto tu, tak vidím, že Photoshop mi to automaticky vymazala. Tak, Dorota. Takto si to pekne celé obkreslím tie stromy, kde je tá modrá s bielou z tých oblakov pôvodných. Aj tu, aj tu. Všetko mi to tam pekne vráti. Aj toto. OK, tuto mám tiež ešte trochu bielej. Dobre, môžem si aj toto. Takto, takto, takto. Aj tu mám kopec bielej. To som ešte vynechal. Okraje tieto pekne. Dobre, ešte tu mám. A ešte toto. Dobre. Ešte pozrieme. Ešte tu trochu modrej. A tu. Dobre, keď to máme približne takto obkreslené, nastavenia si dajte podľa mňa, ten kontrast môže byť aj 1, to stačí, smooth 1. A dáme si teraz new layer with layer mask a klikneme na OK. To nám pekne vyrezalo to, čo sme tam nechceli, tú oblohu. Teraz si chytím obrázok tej oblohy, držím a túto to pekne pustím. Tú vrstvu si hodím pod tú našu vyrezanú, asi takto. Dám Včko, držím Shift a takto si to pekne zväčšujem, nech to mám na celú šírku tej fotky. Tlačím Enter a teraz si to posuniem, ako budem chcieť, dajme tomu. Takto, nejak sa mi tam ľúbi. Sa mi tam páčia tie mraky, tak to mám treba takto. Teraz si ešte upravím prednú časť. Takže kliknem na tú vrstvu, čo je nad tým. Kliknem si túto na túto ikonku dole a dám, že Gradient Map. Tu si tú vrstvu aplikujem čisto len na ten výrez. Takže držím Alt, kliknem medzi tie dve vrstvy a vidím, že sa mi to aplikuje len na tú vyrezanú vrstvu, čo sme si vyrezali. Teraz si ten gradient zafarbíme, kliknem na túto, na tohto jazdca, kliknem na farbu a túto čiernu si nahradím, dajme tomu takú tmavú odtiaľto. Ups. Čakaj, musím byť túto. Musím byť túto a nie na maske, musím mať kliknuté na tomto. OK. Túto, tú farbu zoberiem. Tak, vidím, že je bleda, dám si ju takúto tmavšiu. OK. A túto k tejto bledej si kliknem na toho jazdca, na farbu a dám si túto takúto bledú žltú. OK, OK. Dobre, a prekrytie si nastavíme, dajme tomu, môžeme dať tento lighten a opacity dáme tomu 60. Ešte si tam dáme ďalšiu vrstvu, kliknem na túto ikonku, dám levels, držím Alt medzi tie dve vrstvy, aplikujem to len na tú prednú vrstvu a trošku si to skontrastíme a stmavíme. Nastavíme si ho tak, aby nám to
približne sedelo s tým pozadím. Ešte si to trochu stmavím. To si dám trochu takto. OK. Ak sa mi to páči, nechám to tak, môže to byť, je to hotové. Takto vypadala fotka predtým, takto potom. Dobre, toto si takto označím, držím spodné, držím vrchné, držím shift a mám si to do grupy. Tu si zhasnem, zažnem si túto spodnú vrstvu, dám CTRL-J, si ju nakopírujem. A teraz si ukážeme ten druhý spôsob, ktorý na Photoshop spraví sa mi to veľa rýchlejšie a aj to celkom dobre vypadá. Takže mám kliknúť na tú nakopírovanú vrstvu, dám Edit a kliknem si na Sky Replacement. Teraz počkáme chvíľočku a pozrieme sa. Photoshop nám to automaticky pekne, to si dáme volať sem, vyrezal. Tu si môžeme nastaviť dokonca jas toho, svetlosť. Nemusíme sa s tým toľko hrať vyrezávaním, teplotu toho do žltá, do modrá. Môžeme si vybrať, tu sú nejaké oblaky ešte navyše. Dáme tomu dáme takéto niečo. Takisto si môžeme upraviť túto prednú časť. Vidím, že si to dám do žltá, do bleda. Trošku to stmavím. Takto. A tu si môžem tú oblohu tiež posúvať, ako sa mi páči, môžem si dať nižšie, vyššie. Dajme tomu takto sa mi to páči, tuto si to ešte trošku zosvetlím, aby to nebolo také moc tmavé. Keď to mám podľa seba, ako sa mi to páči, dám New Layers, OK. A Photoshop mi spravil automaticky grupu, skupinu s tými vrstvami a mi to pekne vymenilo. Toto je naša úprava, toto je Photoshopová úprava. Môžeme sa s tým ešte kľudne pohrať. Takže toto je oveľa rýchlejšie, jednoduchšie a myslím, že to aj krajšie vypadá. Keby to chceme ručne ešte doladiť, dá sa aj toto, čo nám vytvoril Photoshop, aj to sa dá ešte upraviť. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like alebo odber. A ak chcete niečo nové vedieť, tak sa môžete spýtať do komentára, alebo ak chcete nejaký tutoriál. Majte sa.